dosahuje inteligenciu 5-ročného dieťaťa. Čože? Kto má 5 rokov? Ruky hore. 5 rokov. Tak ten papagaj je taký mudriakový pána Beka. Kukuk, no jasné, no kukuk na ni. Podri sa kukuk. Všetci tí, čo majú ruky hore, tak sú takí ako ty. Takže on dobre vie, čo rozpráva ako 5-ročné dieťa? Áno, veľmi dobre vie sa naučiť vlastne spájať tie slova so situáciou, ktoré sa používajú, napríklad papať, keď sa ide ráno papať, keď napríklad na ňo kričím, že robí niečo zlé, tak sa so mnou háda. Ja mu poviem, no, čo robíš? A ja, čo robíš? Hej, že on proste presne vie, kedy robí zle, alebo druhému robí zle, ťahá ho za nohu a povie, no, čo robíš? Hej, že oni presne vedia, kedy sa čo používa a tak potom oni spolu komunikujú s tým, že vedia, že to slovo nesie nejakú tú situáciu, pri ktorej sa to hovorí. Perfektne. Tak celá naša vtáčia rodina je zložená z viacerých druhov papagájov, najviac tieto ary, potom kakadu a veľmi, veľmi vzácne zobákorožce. Tak tie máme 3, to nie sú síce papagáje, ale sú úžasné, sú krotké, viete sa s nimi odfotiť, aj tu v stánku sme jedného mali, rozpráva, povedala I love you. A ja ťa love you. A celkovo všetkých našich vtáčikov máme 90. Koľko? Počuli ste to? Veľký potlesk. 90. No ale takto, keď sa hádajú, to musí byť štabart zriadny. No tak oni sa hádajú skoro stále. Čože? Stále sa hádajú? A potom ako sa dostaneš ku nim do reči, sa naučia I love you? No a tak potom na nich kričíme, aby sa ľúbili a nehádali a oni sa naučia tie naše slova, ktoré na nich kričíme a ktoré na ne rozprávame a také slova, ktoré nesú nejakú emóciu, že I love you, papať a vtedy si také slova zapamätajú a vtedy ich rozprávajú, ale sa hádajú, lebo je to rodina, takže medzi súrodencami neustále je bitka o orech, o miesto na bydle, alebo kto bude teraz pri mne, kto kde bude, nezavadzaj. A stále po sebe sa hádajú, škriekajú a medzi sebou kričia po slovensky papáť a to, čo sa naučili od nás, tak medzi sebou sa rozprávajú v slovenčine, čo je veľmi, veľmi zábavné vidieť, ako sa dovadia a potom ide, že I love you. Tak je to také veľmi pekné, že taká rodina vtáčia sa rozpráva ako ľudia. No to som sa chcel. Takže počúvaj, vy ste ich tak doplietli, že oni nerozprávajú škriekaním ako v pralese, no zase papať. Počúvaj, veď už minulé v Jane som ti vysvetloval, najprv sa musíme ukazovať, potom aj kuku. Počúvajte, pozrite sa na mňa, vyzerám ako kukučka. Presne v Jane, kukuk na mňa, kukuk, no čo kukuk? Hej, no, aha, teraz hlavu krivo na mňa. Čo zase povedal? Tani, no veď jasne, bude tani.